Prosím vás, tu je lúka, dá sa ešte jedna lúka? Ako mám ísť dole? Prosím? Či mám ísť dole? Prosím? Máš povolenie na chodenie do hory s tým? Nie. No tak. Zbal sa a vypadni. Prosím? Nie, však normálne sa vás pýtam. Ja už odchádzam preč, ja som iba raz. Normálne Že je či tu jelenia ešte ruja. Prosím? Je jelenia ruja. Ja tu mám hostia a nemáš čo na štvorkolke chodiť po hore. Tak prepáčte. Tak nedá sa nikade, toto je slepá cesta. No však ja viem, že to je tento kopec, len som si to chcel pozrieť. Nedá sa. Tak A odkiaľ si sem prišiel, to by ma zaujímalo. Prosím? Že odkiaľ si sem prišiel? No od cesty. Ale z Vricka, z Sklačna. Skade? Sklačna. Aha. To ti ešte nikto nehovoril, že je rúja, že sa poluje a že sa Nie, večer... vážne. Skutočne. A keby som vedel, tak aj nejdem teraz sem za vami. No. Iba som sa chcel prísť na tento kopec pozrieť. Takže teraz sa všade poluje. Jasné. Do konca septembra, do 30. No, to je septembra. posledná jazda tohto ročná. Tak sorry. A kedy vám príde len? Už prichádzal. A v noci? Alebo teraz cez deň? Nie, veď v noci sa nemôže strieľať, sa môže strieľať iba po svetle. V noci sa No, môžu iba sorry. diviaky. Dobre. Ešte jednu otázku, keď ste odtiaľto. Dá sa odtiaľto dostať na klak, na tú lúku hornú? Nie, To sa končí na juhu. nie. Lebo Na z čo ti Ríta- to je vedieť do piči, keď sa tu nemáš čo voziť, kurva? Akože na čo? Na čo ti to je vedieť, keď sa tu nemáš čo voziť, ty koko, ty si Viete, čo sa normálne všetko z inej nemá v planety. chemických závodoch v Novákoch robiť. A robí sa, keby ste vedeli. Čo? V nováckých chemických závodoch všetko to na nás prší. No dobre, nechcem vás vyrušovať.